Ja sa už bojím. Daj mi to. On to medzi tým vypiaťa. Ja viem. Bude mamu to zasrať tie ruky. Kamo, musel byť hnus. Choď po mlieko. Nejdem, on to tam ostane. Nie, keď si to rozjebali. Ty si povedal, že môžeme. Čo? Že môžeme. Ja viem. Vím, že to tam necháme, ja som teraz nebude. Au, počkaj. Áno. Daj mi to do sačku, more. Však už to zoberme. A daj mi to.